obrovské nešťastie. Žena musela zrušiť rande. Nemala si čo obliecť. Stretnutie sa malo odohrať v kaviarni pri benzínovej pumpe. Julia ani pre toto miesto nemá dôstojný outfit. Rovnako ako mnohé iné ženy, aj ona má tragicky málo oblečenia. Nemám z čoho vyberať. Mám iba 33 párov nohavíc, 60 topánok, 50 tričiek, 30 podprseniek, 70 svetrov, 30 bund, 20 kardigánov, 20 šálov, jednu ponožku a bohužiaľ iba 69 sukien. A teraz chodte niekam na rande. Štatistického úradu sme sa opýtali, pri akom množstve oblečenia si žena môže povedať, že si má čo obliecť. Potrebovala by 20 až 30 násobne viac oblečenia a aspoň dve ponožky. Jedine sukien mala takmer dostatok. Optimálny počet je 70. Ani to však nemusí stačiť. Poznáme aj taký prípad, kedy jedna slečna 70 sukien mala a predsa sa nevydala. Dozvedeli sme sa, že naopak iná mladá dáma nemala sukňu iba jednu a pýtali ju až za Viedňou. Pravdou je, že to bol iba nejaký šupák z dediny Tufles pri Innsbrucku. Vráťme sa však k Julii. Veľmi som sa na to rande tešila. Upadla do depresie a bála sa, že si niečo urobí. Nakoniec si aj urobila. Jehodový milkshake a zajedala som to čokoládou s mrzlinou a kvašakami. K tomu si pozrela Bridget Jonesovú. Mojmer Procházka, ktorého ste videli v tom videu, tak práve ho vidíte aj u nás v štúdiu. Ahoj, príjemné, dobré ráno. Dobré ráno, ahoj. Zábava na sociálnych sieťach, viac ako 65 tisíc ľudí, pozor, svojich fanúšikov. Menej. Čo myslím, že viac ako 63 tisíc. Si niekoho nahneval? Je to možné, že som niekoho nahneval. Dobre, veď aj k tomu sa možno dostaneme, ale prečo si sa rozhodol robiť takúto humornú, spoločensko-politicko-situačnú aktuálnu satíru? Asi, no lebo ma to baví. Mm. Ja som akože od malička to tak vnímal, že som si začal všímať, čo by som chcel robiť a len ma to naplňalo a nakoniec akože som začal študovať herectvo, čo je vtipné, že 25 ročný na strednej škole na konzervatóriu a tam som zisťoval, že aha, ešte predtým v amatérskom divadle, komédia ma baví. Potom som vlastne na konzervatóriu ma učil Tibor Frlajs, čo je otec Lukáša Frlajsa. S Maťom Zrebným oni začali točiť, ja som sa pridal, potom sme spolu tvorili videá a ja som sa vlastne potom sám dostal k tomu, že chcel by som robiť svoje veci, ktoré sú trošku iné, ako sme robili s Maťom, s Lukášom a toto z toho vzniklo. Sú tam ešte medzi tým nejaké veci, ale tak v skratke. Čo teba inšpiruje, čím sa necháš inšpirovať, o čom potom nakrúcaš takéto vtipné videá? No, také veci... Také spravodajské ako keby reportáže, hej? Lebo aj toto bola taká spravodajská reportáž. No, mne to príde ako tá reportáž, že to je veľmi... Dá sa tam scucnúť jednoduchý príbeh a jednoducho a nastaviť tak, ako mi vyhovuje. A keď sa mi na niečom zasekne hlava, keď je to niečo, čo je podľa mňa hlúpe alebo zlé, a akože keď mi príde, že toto nedáva zmysel a skúsim to nejako nafúknuť, aby to akože bolo vtipnejšie a... Idem po ulici, vidím, že decko skáče do mláky a si poviem, že decko skáče do mláky. Čo keby decko neskákalo do mláky a sa to začne roztáčať. A tak to nejako. Aj si napíšeš nejaký storyboard, nejaký scénar? Jasné. Bez toho ja neviem točiť. Bez toho neviem točiť, lebo tam ja som taký veľmi akože precízny detailista a špáram sa vo veciach dookola. Čiže ako si to máme predstaviť? Dobre, teraz si povedal prvý krok, tú inšpiráciu, hej, že kedy ťa oslní, ideš po ulici a niečo zažiješ. Ano. A čo si to zapíšeš do telefónu a potom prídeš domov a začneš na tom pracovať, že OK, mohlo by to byť o tom a už tvoríš? A akože ono to niekedy naskakuje a dôležité je to čím skôr začať zapisovať u mňa do telefónu. Ja nie som na papier, lebo to by sa stratilo. A niekedy to video sa stáme vystrelí, že tie podstatné vtipy mám za... Na bežiacom páse som raz dostal nápad. Prešla okolo mňa jedna slečna a to ešte video vyjde, cítim strašne silný parfém a že tak tá by mohla skapať z toho. A potom a už som išiel a pridával. A inokedy je to také, že mám zapísané nápady, zdieľaný dokument, ktorý akože si tam píšem stále len, je tam asi 100 strán, menej a viac funkčných vecí a niekedy ma niekto osloví, alebo ja potrebujem nejaké video vymyslieť a idem jeden nápad, viem ho rozvinúť, alebo nemám nápady, idem si zabehať a potom niečo mi napadne v tej hlave. Koho ty oslovuješ na spoluprácu, alebo kto s tebou spolupracuje, kto ti to nakrúca, kto účinkuje v týchto tvojich reportážach? Nie, takto, ja akože, čo sa týka natáčaní, tak bola tam taká fáza, kedy som to robil ešte ako pre jeden portál, akože to nebolo nástojak a nebolo to zrýchlené a vtedy tam bolo veľmi žiaduce, že osloviť, ja neviem, Saifu alebo Adelu a potom som tie veci prestrihával a teraz akože, keď sa mi tam hodí niekto známy, tak tých ľudí skúšam osloviť. A ideálne, ale najjednoduchšie je to len s kamarátmi, aby som to spravil rýchlo, lebo ono sa to nezdá, že keby som to všetko scvrkol, tak 12 hodín asi trvá od prvého bodu do
uverejnenia videa, ale medzi tým je čakanie na kamarátov a hlavne, že čakanie na nápad. Uh-huh. Aj si testuješ výsledný produkt, najprv, ja neviem, u rodiny, keď ano. To nie, vždy je najlepší nápad, áno? U rodiny? Takto, buď to posielam kamarátom, aj. Alebo včera som, dajme tomu, bol ja, ako čo robím u kamarátov vo firme jednej, kde iba si ano. Strihám im podcast ano. A ja si požičiam potom, akože ten zvyšný čas robím svoje veci. Aj. A včera som 8 ľuďom ukázal, že toto je asi dlhé a oni mi to potvrdili a už nemám odstup a tu je nejak veľa vtipov, dáme to von, nedáme to von. Jasné. A keď ti povedia, že je to dlhé, tak si povieš, že OK, je to dlhé, ale nechám to aj tak, alebo si dáš poradiť a meníš tie veci nakoniec. Je to individuálne podľa toho, že čomu to slúži. Niekedy ten škrt z toho spraví niečo trošku inakšie, že potom to video je nejaké, včera som akurát riešil, ktoré by bolo príliš útočné na nejakých ľudí. Takže slabšie vtipy sme tam nechali, aby to nebolo až tak len útok na iných ľudí. No a toto je dobrá téma, pretože riešiť humor v dnešnej dobe je dosť komplikované. Už v podstate neviem, o čom môžu ľudia vtipkovať a niekto sa neurazí, alebo sa niekoho nedotkneš, neurazíš ho a tak ďalej. Máš nejaké hranice, ktoré nechceš prekračovať, alebo ti je jedno, pretože to vnímaš, že to je jednoducho vtip? Mám, akože podľa mňa by sa mala robiť sranda zo všetkého, ale sú ako konštrukcie vtipov a ten vtip je, dajme tomu, že tento človek je píp. A ono sa to dá, tá celá konštrukcia sa dá trošku zaobaliť do niečoho a potom tým ľuďom prekvapíme, ale tomuto sa snažím vyhýbať. Niekde je to aspoň sofistikovane povedané, že o niekom poviem niečo ironicky pozitívne a všetci vieme, že som to tak nemyslel a ešte nepoviem ani meno tej osoby a všetci vieme, o kom som to hovoril. Ale nie, že... Ten človek je bum. Nie, na prvú. Snažím sa. Mm-hmm. Niekedy už ušlo inak. Čo reakcie ľudí, ktorí ťa sledujú? Máš tam aj negatívne ohlasy? Nie. Máš tam aj nejaké hejty? Venuješ sa im? Alebo čo, dávaš im ban? Ban nedávam. Akože ban som dal, ale to som ešte nebol na Instagram. Len jednému chalamovi, o ktorom som dostal informáciu, že akože bohužiaľ psychicky nie je v poriadku. Mm-hmm. A to bolo vidieť, že toho bolo veľa. Mm-hmm. A inak ja... Kým ma to baví, tak ja si s nejakými hejtermi aj popíšem. A akože ich dávam vtipne na piedestal. Vtipne reaguješ? Snažím sa. Nie vždy sa darí. A snažím sa veľa komentovať, lebo to je vlastne trafik zadarmo, keď ja odpovedám. A patrí to k tomu, že keď mne niekto bude hejtovať, tak ja sa uchádzam o pozornosť všetkých a preto od všetkých mi môže prísť aj nejaká iná spätná väzba ako pozitívna. Dobre, ale viem si predstaviť, že niekedy riešiť napríklad tie aktuálne témy, aj keď si z nich robíš strandu a snažíš sa to riešiť humorne, tak to akože dá zabrať človeku, hej, ktorý nad tým rozmýšľa od rána do večera a ešte v podstate aj niečo také tvorí. Potom do toho príde nejaký fajný hejtik na internete, na sociálnych sieťach a podobne. Nedostal si sa nikdy do štádia, kedy si povedal, že mám teraz už ťažkosti robiť to tak, ako by som to chcel robiť? Ja som mal vtedy také náročné obdobie, že som toho mal veľa a v podstate ma len skosilo niečo, kde inokedy by som povedal, že sorry, OK. Ale akože mal som veľmi kontroverzné video, ktoré videl 8 ľudí predtým, jeden z nich psychoterapeutka, bolo to o znásilnení a tá osoba mi povedala, že OK. A potom som videl psychoterapeutov, ktorí ho zdieľali. A ako v podstate je to taká otázka, že idem do tvrdých vecí, alebo budem iba za pekných pre všetkých. Za pekného pre všetkých. Teda tam je to taká dilema. A mňa to nebaví byť taký, že každému sa chcem páčiť. Stalo sa ti, že si už popri svojej práci, ktorá bez pochyby je zaujímavá, alebo stále sa venuješ niečomu novému, je to inšpiratívne, ale stalo sa ti, že si vyhorel? Áno. A tak ono to vychádza z toho, že ja som sa tomu herectvu začal venovať neskoro, kedy som si uvedomil, že iní ľudia v mojom veku sú oveľa ďalej a ja ako bývalý športovec a sú tam aj nejaké iné veci, som veľmi makal a dal som na stranu tie veci, ktoré ma dobíjajú a potom som vlastne bol taký, že subdepresívny. Nedal som si to diagnostikovať, ale zistil som, že aha, začal som chodiť na terapie a z toho, ako som sa veľmi ľutoval, som zistil, no ale veď pozri sa, tento človek ti nerobí dobre. A teraz to nemôžeš zmeniť, ale skús akože, tam akože hľadať alternatívy, keď s niekým spolupracujem. Alebo je nejaká práca, ktorá mi nevyhovuje. A veď ty máš rád šport, ty máš rád bicykel, ty si bývalý hokejista. A ja kvôli tomu, aby som niečo dosiahol, čo sa vďaka Bohu podarilo, som dal seba na stranu a môj život bol iba taký zoznam úloh, že urobiť. A teraz to vidím, že ja tieto veci aj chcem spraviť, ale popri tom si potrebujem oddychnúť a popri tom akože ma niečo musí potešiť. A teraz pozerám na niektoré tvoje zábery a fotky z minulosti a niekedy mi to pripadá tak, ako keby si zjedol seba samého. Ďakujem. A si sa ťa mnohí pýtali, že či si neochorel náhodou, ale ty si začal trošku zmenou svojho životného štýlu. Áno. Začal si behávať a to si obľúbil mimoriadne.
Tak ja som ako bývalý hokejista. Mm-hmm. A do 19 som hral hokej, čiže to bolo len také nejaké uvedomenie si. Raz som prišiel za kamarátmi a som povedal, že ja mám pod 80 kg a kamarátka mi povedala, že jej, Mojko je naspäť. Mm-hmm. A vtedy mi to cvaklo, že aha, toto som nebol úplne ja. Mm-hmm. A ten šport mi vlastne pomáha vyvetrať hlavu a ja ráno, keď vstanem a nemám tam šport, ja som naozaj zmetený človek. Mm-hmm. Mám pocit, že môžem mať ADHD alebo akože komplex tú posttraumatickú stresovú poruchu a ja potrebujem zoznamy na to, aby ja som prešiel dňom. Mm-hmm. A keď ten zoznam nemám, tak ja sa viem stratiť. Mm-hmm. A keď ho mám, tak ten ADHD mozog vie fungovať výborne, je kreatívny, len akože toľko nápadov, že ich treba nejak usporiadať a spáliť energiu. Koľko behávaš? Aj si bol na nejakom maratóne? Na maratón možno pôjdem. Chcel som ísť, ale potom som si povedal, že bratislavský po meste, ktoré poznám, nechcem. Uh-huh. A tento víkend som si zabehol 30 km cez Karpaty. Uh-huh. A najviac som dal 50 cez Karpaty. Ouch. A nie, pardon, 60 cez Vysoké Tatry, ale tam už bola aj chôdza. OK. Sme radi, že v tom zozname, ktorý máš pripravený pre dnešný deň, si mal aj nás a Telerano, že si nám prišiel predstaviť, že ako tvoríš a čo to zo svojej pôsobnosti. Ešte si to užij s nami a myslím si, ďakujem, že bude čo si užívať, pretože už o chvíľu opäť Medial Banana.